s herňou pre troch chalanov. Koľko majú rokov? 6 rokov a 4 roky, takže ešte chodia do škôlky. A najmladší? Má 10 mesiacov. Sa treba trochu pohrať. Starší sa vedme judu, robí judo a mladší atletiku, takže niečo také sme chceli také pohybové. Sú tam tie vekové rozdiely a pre každého musí byť ten priestor aj pre tých menších, aj pre starších. Nové bývanie Design. V nedeľu o 17.55 na Jojke.